Pozrime sa, čo píšu zajtrajšie noviny. Ľudia zvolili svojimi hlasmi do parlamentu 150 poslancov. Prezidentka poverila zostavením vlády víťaza volieb. O tom, čo budú písať noviny 1. októbra, o tom rozhodnete vy vašim hlasom o deň skôr. Rozhodnite o tom, či v politike budú ľudia, ktorí reprezentujú prázdne reči a na predvolebné sľuby zabudnú pri prvých rokovaniach o budúcej vláde. Alebo to budú ľudia, za ktorými stoja skúsenosti, odbornosť a slušnosť. Takí, čo majú blízko k vám, čo majú blízko k regiónom. Som jedným z nich. Volám sa Pavel Haďari, som advokát slabších aj regiónov. Kandidujem na kandidátke Sme rodina pod číslom 23 v roku 2023. Priatelia, ale pozor, politici rozhodnú o tom, koľko vám ostane v peňaženke či na účte. Bondy, slovenský čuvač, si už vybral. Ja vám prajem šťastnú ruku pri voľbách.